Dúfam, že som ti chýbala. Lebo ty mne určite ne. Ja neviem. Nejsem moc aktívna, lebo celé dní iba tancujem, nahrávam hudbu. A bohužiaľ míňam peniaze, keby nebolo zajtrajška. A ten zajtrajšok vždy dojde. Idem vám ukázať, čo si kúpila z Primarku a zo Sheinu. Toto nie je spolupráca ani s jedným. Ja nie som zapredaná. Neviem, čo chceš vidieť skôr. Podľa mňa Shein. Počúvaj. Kúpil som si milión obalov na telefón, lebo ja mám takú uchylku. I don't know. Ja som proste jebnutá. Mám tu obal, ale na iPad. Baby, ja sa poserem. Toto je nádherné. To mi niekto z vás vytvoril, to ja som iba stiahla. Haleluja. Amen! Poďme ďalej. Dosť mi zajebalo, takže akože ukážem ti to tak akože veľmi zbežne, lebo je to strašné. Obyčajný silikón ako moje dudáše, takže pohoda. Toto mám na dovolenku. Svieti braj v tme, ma pojeb. Vieš si predstav, že proste si som v nejakom stredku dôležitom, ne? Ja, že počkajte, píše mi niekto. No neviem, kamo. Magnifique. Toto je dačo. Všetko mi ho pripomína. A prišiel mi takýto plavkový vrch, to mi robí najlepšie ľudí na svete. Pozri sa, strach. Ak chceš vedieť číslo, tak ho určite nepoviem. A čo ja viem? Primark tentokrát akože zedol. Počúvaj, ja môžem mať neviem koľko peňazí na svete. Ja vždy ocením niečo lacné. Mali tam mikiny za 7 €. 7 €! XL-ko mám, proste, ja neviem, obyčajná mikina, ale 7 €! 7 €! A chodím akože dosť tak v podvečerných hodinách, keď tam nikto není. Chodí, vieš, tak vyzeráme, keď budem krádnuť alebo čo. Ja som pri tomto stála podľa mňa celý čas a iba vyprávala kamošky, že 7 €! Ja som cítila jak v nebeskom raji. Čo tu je napísané? Take a break. To bola Rihanna. 7 € XL-ko, čau. Našla som tam toto, ja som toto videla všade po internete, ja netuším, čo to je. Take a break. Našla som tam takúto taštičku, ja som skoro posrala. Stála 7 €! Sedmička je moje nové šťastné číslo. Toto som našla, absolútne to nepotrebujem. 7 €! Našla som takéto pyžamo, ale ho budem nosiť von. Neviem, koľko stálo. 17, tak toto je za pyžamo. 17. Ja ti mám úplne piči, dám si to von. Kraťasky. To je najlepšia vec na svete, to je to škrabatko masáže na gebulu a toto mi robí... Vyjebaná lobotomia. Dala som si takéto flip-flop. Flip-flop, fucking hit you bitch, flip-flop. Herbonet, ja tieto veci akože nosím na spanie. A Miky by vám vedel povedať, jak ja vyzerám, keď zaspávam jak král Julie, ale rúžové nemám. Kuchárka Jana Dick. Mám kozmetiku, štruhatko, hej, a moje cerusky na peli. A toto je taký, že pekné, lebo viete, aký mám ja? Mám takúto nejakú hlistu hnusnú a takýto nos. Posledné dve veci, mám sviečky, túto rúžovú collection. Je to rose a bergamot. I don't know. A táto veľká stojí 16 €. 16 €. Tak to je... Neodporúčam. To malá stála 6. Vieš čo, to som ešte taká, ale furt ti musí jebať na hlavu.